Ahoj všetci, takže vítajte u nového videa. Po dlhšej dobe máme tu taký menší vlog a dnes budem natáčať What's on my phone, alebo to, čo bolo trendom pred asi 9 rokmi, ale Miško to ide točiť teraz, lebo však prečo nie. Mám aktuálne iPhone 12, žiadne Pro, žiadne Max, len 12 a bohate mi to stačí, pretože I don't need a new phone. Toto je dobré a viem s tým fungovať celý deň a je to pre mňa super telefón. Ideme si ukázať, že what's on my phone. Takže ako prv vám chcem ukázať, že aký mám obal, akože nemám žiadny špeciálny, hej. Kamu nejde dať dole, Obal môj na iPhone je priesvitný, lebo nepotrebujem žiadny iný. Toto už je môj mobil. Mám iPhone 12 Blue, akože že modrý. A idem si ho dať naspäť do obalu. Teraz už vám idem ukázať, že ako mám tapetu, začneme tapetou, prečo nie. Toto je moja tapeta, je tam malý Miško, že ja. A veľmi sa mi akože páčila tá fotka, lebo som ju našiel vo fotoalbume, čo máme my akože, jak sme vyrastali. Tak som si to odfotil, dal na tapetu a na profilovku na Instagram, takže tak. Potom keď ho otvoríme, tak prvú vec, čo mám, tak sú, prečo sa mi otvoril Spotify. Ďalšie aplikácie, ktoré tu mám, tak neviem, či to vidíte dobre, ale tak mám tam napríklad taký Pinterest. Viete čo, ja vám zapnem aj nahrávanie obrazovky. Takže máte nahrávanie obrazovky a mám tu ten Pinterest vlastne. Nebudem ukazovať, že čo mám na Pintereste pre istotu. Potom, čo tu mám, tak mám tu FaceTime, hej. Mám tu fotečky, poznámky, maily, mám Google mapy, kameru, App Store, EduPage. Nemám tú aplikáciu rád. Keď v poslednej dobe, hej, lebo mám v pohode známky zatiaľ, teda klopem. No, potom tu mám Spotify, Photomath, Snapchat, peňaženku, Blogblast, kalendár, kalorické tabuľky, ktoré vôbec nepoužívam a vôbec neviem, prečo ich vôbec ešte mám. Potom na druhej strane mám Netflix, počasie, Find My iPhone, Instagram, TikTok, všetko možné. A jedna obľúbená vec je môj Instagram, to proste bez neho sa nedá. Prídem, mám tu Michal Forgač, neviem čo, akorát idem dať na storku, že natáčam. Dobre, takže idem odfotiť OBS-ko, že idem to dať na storku, čiže dám tam niečo také a nejakú hudbu by som tam dal, dám tam Zaru Relson. OK, mám to tam. No a v Instagrame mám normálne aj akože feed, kde mám normálne jak vy máte, hej, proste Instagram. Potom TikTok, tak tam mám menej sledovateľov než na Instagrame. Mám tu 71, ale tak môj TikTok väčšinou nikto nevie, čo je dobrá vec, samozrejme. Mám tu potom rádia, hry samozrejme, Viber, Discord, Alexu, lebo ja Alexu mám aj tam normálne v izbe. A tak no, obľúbená apka, teda už dve apky mám obľúbené. Tému, to je number one. Ešte teraz mám dačo v košiku, čo si chcem kúpiť. A Vinted myslím, že som si stiahol nedávno a je to pecka, že som si tam nič nekúpil, ale majú tam brutálne dobré veci. Potom mám Vojo, Canvu, Slack. Kto neviete, čo je Slack? Je to aplikácia, kde môžete komunikovať so zamestnancami alebo neviem, s nejakými kolegami a blablabla. Ja to používam. Ďalej tu mám Captions, to je aplikácia, ktorá je poháňa na umelou inteligenciou a vytvorí vám titulky. Mám tu NGL, ináč strašne veľa ľudí mi píše, že to čo je? Čo sa mi tu načítáva? Čo ťa motivovalo sa stať moderátorom v rádiu? Všetko. Ďalej, čo ja viem, Muchol, to som neodpovedal, lebo neviem, čo to je, alebo napríklad tu na Poznám Slovenské Las Vegas, nepoznám. Koľko máš rokov? Bosna Godzone, áno, proste, hej. Čiže tak, mám tu Volt, čo ja viem, Bistro, hej, mám Class Dojo, Ringtones, lebo si niekedy nastavujem vlastné akože zvonenia. Mám tu GarageBand, Bolt, využívam brutálne. Mám tu Bump, a neviete, čo je Bump, tak to je apka, kde môžete vlastne s priateľmi zdieľať svoju polohu a kde práve teraz ste. A niečo ako Snapchat. Potom mám tu brutálnu super vec. Každému školákovi doporučujem túto aplikáciu Znám kalkulačka. Tam si nahrajte známky z EduPage alebo z inej aplikácie, kde máte známky.
a dáte si tam napríklad 1, 2, 3, 4, 5 a vyhodnoť a teraz ti to vyhodnotí, že koľko musíš mať známok, aby si to opravil. A dá ti tam, že aby ti zostala 3, najhoršie môžeš dostať 5. Alebo aby sa tvoja známka zlepšila o stupeň, musíš dostať 2 jednotky. A je to brutálne dobrá apka, ja to využívam vždycky, keď som v strese, že a teraz čo dostanem za známku, tak viem sa ukludniť za tú aplikáciu. Ďalej mám tu VN Editor, keďže CapCut už na mobile nepoužívam, lebo všetko je tam len za Pro. Využívam VN Editor a tu vlastne editujem všetky videá, ktoré som zatiaľ editoval. Sound Connect mám a Sound Connect využívam na moje slúchatka od Sony. Tu sú tie slúchatka, stali okolo 50 €, myslím, že 50 úplných. Už ich mám trošku olepené, lebo však sú Vianoce, ale brutálny majú zvuk, sú úžasné, lebo ich mám rád a sú také, že dáte si na hlavu a ja teraz nič nepočujem, úplne super, furt z nich chodím vonku a také no. Keby ste sa pýtali, že Michal, aké slúchatka používaš, keď si tu doma v štúdiu a natáčaš alebo rádio, tak tieto. To sú štúdiové slúchatka, tie keď si dám, tak vôbec nepočujem nič, tiež ako na Sony. Také sú akože veľké, tiež akože z Temusu. Videli ste ten soundboarding pre tie Sony slúchatka. Potom videli ste moje apky, všetko a ďakujem, že ste pozerali toto video, zanechajte like a dúfam, že sa máte dobre, lebo sú Vianočné sviatky. Užite si aj nový rok a dúfam, že sa budeme vidieť čoskoro. Ja sa s vami lúčim, ahojte a pozerali ste What's on my phone. Čau.